veľa zákazníčok mi píše, čo má kabát aj 20 rokov. Sám si povedal aj tvoja babka, že má kabát. Mňa neskutočne tešia tieto správy, že tie naše kabátiky sú také kvalitné a že sa dajú nosiť roky, rokuce. To idem sama proti sebe, lebo ja by som bola najradšej, keby zákazníčka si kúpila kabátik každý rok. Ale vidíš to, má ho 20 rokov, tak musia sa narodiť nové dievčatá, ženy, ktoré tie kabátiky budú objednávať. Áno. A čo by si povedala, že si zákazníčky chvália viac kabáty alebo šaty? Asi určite na 101% jedno aj druhé, ale my sme výnimoční, alebo ja chcem, aby sme boli výnimoční a dúfam, že to aj naše zákazničky ocenia, čo sa týka výroby kabátov a plášťov. V tom chceme byť alfa a omega. A toto, aby sme v lete vlastne sa tu uživili v týchto predajničkách, tak musíme ponúkať letný tovar, aby bolo na nájom, na výplaty a tak ďalej, na elektriku, čo som veľmi rada, že sa to ujalo.